Vítam vás pri dnešnom ďalšom videu. Bude to o jednej zákazovej značke a o takej mini historke s jednou žiačkou. Raz si tak ideme na jazde a tá žiačka mi hovorí, že pán inštruktor, čo znamená tá značka, kde je citrónik činka? Citrónik a činka. A ja rozmýšľam, citrónik a činka, čo ty myslí? A potom ideme na Piešťanský most, neviem, či ho poznáte. A tam pred tým mostom je tá značka a vtedy mi doplo, že aha, zákaz vjazdu vozidiel, ktoré prepravujú náklad, ktorý môže znečistiť vodu. A keď sa pozriete na tú značku, tak tá horná časť je žltá, ozaj v tvare citrónika. A pod tým je v podstate náprava vozidla, ako keby dve kolesa, také čierne to je celé. No a to ozaj vyzerá ako činka a pod tým sú ešte nejaké vlnky, akože voda. Takže citrónik a činka, zapamätať si, zákaz vjazdu vozidel, ktoré prepravujú náklad, ktorý môže znečistiť vodu, napríklad ropu, ale ropu prevážajú, alebo nejaké podobné tekutiny, kvapaliny, ktoré by mohli znečistiť vodu. Takže ahoj pri ďalšom videu.